Upažovanie a zapažovanie s činkami na lavičke sú praktické cviky na bočné a zadné ramená. Pri upažovaní odporúčam sklon lavičky približne 70 stupňov. Sadni si na lavičku smerom k operadlu, vypni hrudník do operadla a posuň nohy dozadu, aby ti nezavadzali. Nadýchni sa a upaž činky od seba maximálne do výšky ramien a nie vyššie. Bez pauzy kontrolovane spusti činky do spodnej pozície spolu s výdychom a po krátkej pauze vykonaj ďalšie opakovanie. Pri zapažovaní maj operadlo lavičky nastavené čo najnižšie bez toho, aby ti pri vykonávaní zavadzala zem alebo konštrukcia lavičky. Zapažuj s dlaňami smerujúcimi k sebe, rukami mierne od tela a hrudníkom vypnutým do lavičky. Tiež sa nepokúšaj dvíhať činky príliš vysoko. Rozsah pohybu pri tomto cviku je pomerne krátky. Keď už nebudeš vládať vykonať plný rozsah pohybu, pokračuj pri oboch cvikoch vo vykonávaní niekoľkých čiastočných opakovaní. Na sústredené vykonávanie oboch cvikov s vyššou záťažou odporúčam použitie trhačiek. Snaž sa nemyslieť na dvíhanie činiek dohora, ale od seba do strán, respektíve za seba pri zapažovaní. Pre lepšie precítenie odporúčam začať opakovanie pomalým dvíhaním, kým nepocítiš aktiváciu svalu a následne dokončiť zdvih dynamicky. Pri vykonávaní cvikov sa nehrb a nekrč ramená k ušiam.